že pán Kotleba vlastne, že novinári sa ho zaujímajú o to, že kto teda vlastne udržuje tohto martýra pri živote, keď on ako chudák bol zo školy vyhodený kvôli tomu, že teda je síce vysoko vzdelaný, ale nejako nechceli tam ako nejakého neonacistu. A objaví sa meno nejakého Miroslava Beličku. Neviem, kto to je, nemám šaj. Otvorím si idiotský obchodný register, vyberiem firma Reality Industries, predtým LV220, Javorova, Banská Bystrica, Konateľ, Belička a potom nejakí iní ľudia. Hlavne webovú stránku, vybehnem iba Industrial Realities, to bolo nejako opačné, zaujímavé. Ale stránka vezme nefunkčná. Použijem nešťastný Google a zistím, že dnešné Banskobystrické mestské zastupiteľstvo má transparentne zverejnené zmluvy na webe. Pán Gogola, ktorý tam nastúpil po pánovi Presperínovi, pánovi, ak sa volá ten ďalší, čo nič nerobil. Pomôžte mi. No potom tam bol pán Saktor z KOZ, a predtým tam bol taký nešťastník, ktorý tiež nič nerobil. Takže región v depresii, nezamestnanosť, deindustrializácia, Bystrici dneska máte jeden priemyselný závod, v podstate v okolí, áno, Vlkanova Zvolen možno, ale staroslovenské celulózky kúpené Nemcami, utlmené, zlikvidované, ZVT skončilo dávno, v podstate výpočtová technika. Slovenka, to sú len také ako momentálne už poloruiny v centre mesta, pozdravujem pána Konarika. Ale každopádne, čo bolo teda pre mňa fascinujúce je, že táto firma mi vybehla v nejakej 5. 6. faktúre hneď, že predáva pozemky v priemyselnom parku Šálkova. Teraz si predstavte tú krásu Slovensku. Priemyselný park Šálkova je stará kauza, keď v roku 2005 nominant za SDKU ako šéf regionálneho odboru vybavoval podinným spôsobom reštitúcie v oblasti Šálkovej a Bystrice s tým, že dochádzalo ku reštitúciám, treba to nájsť, myslím, že kolega to spraví, nejaký článok v tom bystrických novinách, alebo nie. Oficiálne za pôdu, ktorá bola poľnohospodárska alebo iná, a pritom v tej dobe sa už chystalo územné rozhodnutie a rekvalifikácia pozemkov na pozemky, ktoré budú použité pre priemyselnú zónu, ktorá bude žiadať samozrejme investičné stimuly a tak ďalej. Celková škoda, plus minus, o ktorú dodnes Slovenský pozemkový fond celkom oprávnene žaluje firmy a hlavne teda činovníkov, ktorí boli s tým spojení v rámci svojej minulej činnosti. Konkrétne myslím, že to bol dominant SDKU na Slovenskom pozemkovom fonde pán Caban. Je minimálne 35 miliónov korún z tohto očividného podvodu. To je úplne ten istý prípad, identický totálny prípad, ako známy prípad námestníka SPF z roku 2009 až 10 za HZDS istého Brízu so známymi mediálne toľko pretraktovanými odžubovaniami s pozemkami v Tatranskej lesnej, v Starolesnej, pardon, s reštituentkami z Michaloviec, ktoré dostali náhradné pozemky v Starej lesnej. Akože kšeft ešte zakladateľa štátu do istej miery, alebo teda pána Brízu hlavne, a už dnes razmene historického HZDS. Kde sa do dneska nič nedokázalo, respektíve neodsúdilo, alebo nebolo ani pojednávanie, pretože furt je chorý. A to je úplne ten istý prípad, priemyselný park Šálkova a spôsob reštitúcie a kšeftov okolo toho v dobe, v roku 2005 nominantom SDK Cabanom a za šéfovania šéfa pozemkového fondu za SMK, čiže Maďar koalíciu partia, pánom Hidek-Kütim, myslím, že sa volá, teraz naozaj nechcem ho uraziť, ktorý sa tiež tomu samozrejme nemá. A najväčšia prča je, že tento spojený SDK, SMK, vláda 2002 až 2006, plus Banská Bystrica, magistrát, etc., do ktorého páni
Belička aj Kotleba toľkokrát sa snažili kandidovať ako teraz do VUC. Totál prehľadný ožubu biznis. Dneska zabezpečuje poradenstvo a odpredaj pozemkov do tejto zóny, ktorá už je vo vlastníctve vlastne firmy MBB, SRO Bystrica, do ktorej mesto dalo prostriedky a zvláštnym spôsobom ďalší podvod v podstate vstúpilo, po tom, čo to bolo preklasifikované po reštitúciách ako priemyselná zóna, priemyselné pozemky, tak zabezpečuje firma, aspoň po tej faktory, ktorú som našiel úplne voľne, Reality Industries, pána Beličku, ktorý samozrejme podporuje pána Kotlebu v jeho oprávnenom hneve pri riešení pozemkov, cigánov a neviem koho všetkého v Krásnej Hôrke. Robíte úžasné divadlá s tým úžasným suvkom v tej zebrovej farbe a hráme sa tu neviem na čo vlastne. Ale to, čo na Slovensku je úplne primitívne v podstate. A čo ma nás rozčuluje, je neskutočný primitivizmus, sprostosť, predposratosť, absolútna účelovosť, musím povedať. A človek to hneď vidí, keď si to vôbec začne čítať. A prečo to vyšlo teraz, prečo o tomto nie, prečo toto určite. Ľudí, ktorí pracujú na Slovensku v médiách. To je naozaj katastrofa, tú krajinu dostáva do polohy tretieho sveta, dá sa povedať dneska už. Lebo žiadne médiá na Slovensku, si dovolím tvrdiť, oficiálne, existujúce ešte stále, neplnia absolútne svoju verejnú funkciu, ani svoju novinárskú funkciu, investigatívnu či akú, aj keď sú to súkromné médiá, pochopiteľne. Pozdravujeme pána Nicholsona, samozrejme nášho najznámejšieho multifunkčného vypočúvača, samonahrávača. A kto nepochopil, že Nicholson je súčasť toho RIA, ako absolútne dlhé roky, tak je úplne vymletý. Bystřická doprava, stále ešte nedostávaná stanica autobusová a tak ďalej, to je dlhodobý príbeh, ktorý súvisí presne s tým, čo sa v tomto kraji deje po roku 89. Súvisí s Horehroním, ktoré boli Kotlebu, pretože není práca, súvisí s tým, že počnú od Lubče, ktorá dnes zamestnáva, možno, že polovicu ľudí, že zamestnávala pred tým, ako tam vstúpili Nemci, cez totálne vytunulované fabriky, Strojsmalt pohorela, Sigma závadka, drevovýroby, strojárne piesok, spústa, tisíce pracovných miest, dá sa povedať na Horehrone, s výnimkou železárne Podbrezová, ktoré chvála Bohu funguje ešte, v podstate zanikli. Nie je žiadneho divu, že v tomto kraji, a nielen v Brezne a Bystrici, ale samozrejme vo všetkých ďalších okresoch, ktoré tam patria, s ešte väčšími kataklizmami, ako je apokalypsami, ako je Rimavská Sobota, ako je Hnúšťa, ako je Poltar, ako je Lučenec a teda. Ľudia nemajú chuť voliť niekoho, kto sám o sebe z hľadiska VUC, ktoré sú v dnešnom settingu úplne zbytočné a nefunkčné a drahé, sedí zároveň v Bruseli, sedí neviem kde všade ako pán Maňka a zároveň teda by mal čo si robiť pre ten kraj. Mimochodom, ako tam má v nejakom programe, tak aj tú autobusovú dopravu mal robiť. Zlepšiť, kombinovať, priťahovať nejakých investorov a teda. Dobre. Krajina, kde nejakí lokálni šašovia nevedia odkud kam. Bohužiaľ, takisto ako aj mainstreamové politické strany, treba povedať. Sa tu priživujú na totálnych odrboch s pozemkami, kde účtujú 60-70 eurocentov na predaný metr štvorcový, čo je akože nič, ale mimochodom je to dneska cena kvalitnej poľnohospodárskej pôdy v okrese Trebišov, ktoré je takisto desindustrializovanie a doslova dehumanizovanie kvôli našej úspešnej transformácii, ako hovorí pán Galen Kempeny, v dezolátnom stave. Hrajú sa tu na nejaké lokálne spravodlivostné kraviny, a vôbec nechápu, že problém tohto štátu, a možno, že to chápu, ja neviem, je v tom, že keď narvete transformáciou, privatizáciou, rozkradnutím sieťových odvetví, zlou reguláciou, druhým debilným pilierom, privatizáciou zdravotníctva, lezením zahraničným investorom do prdele s prepáčením a všetkým možným, ale hlavne potieraním vlastného národa, občianstva, podnikateľov, tých, ktorí reálne vedia niečo robiť. Tak ak táto krajina sa dneska čuduje, že čoraz viac a viac ľudí je narvatých do nejakého mediánu príjmov a nie do priemeru počítaného z tých veľkých pár, čo sú hore,
Aj to mimo kapitálových ziskov najväčších vlastníkov, samozrejme. A v tom mediálne príjmu, alebo pod ním ešte, kde fakticky už ani není rozdielu medzi žobráckou dávkou v hmotnej núzi a žobrácky nastavenou nejakým príplatkom za verejno prospešné práce, úplne nezmyselné zametanie dedín a miest, ktoré sú tak totálne ekonomicky depresívne. A medzi žobráckým snažením sa dostať minimálnu mzdu, ktorú vám ešte nejaká pracovná agentúra, stále ešte fungujúce v tejto krajine a ožobráci sú ľudia o odvody a to, že nevyplácali minimálnu mzdu. Takže to nie je problém Rómov, nerómov, čiernych, zelených Ukrajincov, neviem koho, hlúpých, základným vzdelaním, vysokoškolákov, čo nemajú prácu. Že to je problém sociálneho boja. Doslova triedneho boja. Medzi pár tisícami viac menej nenaslúžene sa dobre majúcich oligarchov, chrápajúcich v jedným posti so všetkými politikmi, ako si viete predstaviť, medzi ktorými žiadna červená zelená hniezda nefunguje. A medzi debilnými štatistikami, ktoré na Slovensku vykazujú nízku mieru ohrozenia chudobou v rámci SILK prieskumu, pretože sa počíta do 60% mediánu, ktorý je stále nižší a nižší a nižší, takže sa tam skoro všetci zmestia. A potom českí novinári komentujúci hríba výsledky volieb, ako napríklad pán Nemeček, tvrdia, že však v Čechách a na Slovensku je nízka míra príjmové nerovnosti z týchto hovadín. Tak potom ste nepochopili nič. Ako môžete byť kôle naštvatí na všetkých ponovembrových politikov, regionálnych, na multifunkčnosť funkcií, na podľa mňa absolútne nezmyselnú možnosť mať x mandátov, ktorá skutočne mala byť zakázaná čínskou. Ale pochopte, že toto všetko, toto hrá na dobrých a zlých, na transparentných a netransparentných. Po VUC voľbách, samosprávnych, multifunkčných, parlamentných, akýchkoľvek, so všetkými organizovanými kvázi antigorilami. Iba jedno neskutočné divadlo. A čo mňa fascinuje a zaráža, že slovenské médiá, intelektuáli a všetci títo blabolisti, ktorí za to slavia peniaze dokonca, nie sú schopní využívať ani verejno dostupné informácie, verejné, a vlastný rozum, a nemajú na to gule. Aby tieto veci dokázali dostať do nejakého normálneho korzetu a povedať vážený moment. A toto je pravda. Na toto sa budeme pýtať. A nie na to, že nejaký blbec tam má pocit, že teraz veľa neho pochoduje vnúk neviem koho. To, čo patrí do našich dejín, to jednoducho patrí. My to nemažeme. Nikto to nechce mazať. Ale dneska už nie je čas hrať nejaký gorily v mle. Táto krajina je ekonomicky na konci. Tak buď hrajte poctivú hru, alebo nehrajte nič. Takže moja rada pre voľby VUC, ak tento blok bude dovolený, kašľať na nich. Toto nestojí nikto z nich. A keď už, tak potom si obstarajte maximum informácií a opýtajte sa, že kto vlastne